Takže máme 18. februára 2024. Máme tu egreš stromkovitého typu, na ktorom bol včera vykonaný rez. V prílohe vám ukážem, ako stromček vyzeral pred rezom a po reze. Stromček je teraz zasadený prvým rokom, vlastne minulý rok na jar bol sadený. Bol na ňom vykonaný povysadbový rez, skrátenie výhonov na 2 púčiky. Stromček sa krásne rozrastol. Teraz bol preriedený. Všetky výhony, ktoré smerovali hore, boli odstránené. Ponechal som si iba 4 kosterné vetvičky, ktoré som skrátil cca o polovičku. Je to skrátené na vonkajší púčik, takže malo by to byť dobré. Nechce mi to tam zaostriť teraz momentálne, ale ja si myslím, že asi to je aj vidieť, že je to skrátené na vonkajší púčik. No. Takto. Je to skracované podľa možností v takej skoro jednej rovinke. Tento konárik sa trošku vychyluje, ale uvidíme, ako to pôjde. Sú tam dole aj iné púčiky, keď tie prerastú, možno, že z nich spravím kosterné vetvičky, takže treba to už postrihať. Už je taký alarmujúci termín na tieto veci, na drobné ovocie, ako sú aj černice napríklad, maliny, tieto egreše, rybezle, josty, čierna rybezla. Všade by bolo už dobre vykonať ten rez, pretože začína sa nám oteplovať a tieto rezy týchto drobných ovocí je dobre robiť ešte, keď je chladnejšie. Možno už aj tak v januári. Nebol na to čas, takže dneska máme krásny deň. Smelo do toho.